A pýtali sa ma, či viem zohnať zbranie, či je u nás v krajine veľa zbraní, či mám rád zbranie. A zaujímavosť je, že pánovi v tomto kamióne neukazuje rýchlosť na budíkoch. Takto to dáte dole zo stonky a vlastne žujete to. Nazdar, už mám ďalší deň, posledný deň v Krabi, vlastne teraz odchádzam a konečne idem stopovať a pokračujem v ceste smer Bangkok, takže som zvedavý, čo nás dneska čaká, kde sa dostaneme, takže super. Tak, už som za mestom, konečne vedľa cesty, nemohol som sa dočkať, ak už pôjdem ďalej stopovať, lebo už mi bolo celkom dlho v tom Krabi, skoro týždeň, vlastne 6 noci, takže asi týždeň. Takže idem sa dostať pomaly k nejakej väčšej cestičke, ktorá by ma dostala viacej do vnútrozemia Thajska. Takže prvý stop. Ďalší stop. Tak, mal som ďalší stop, zase ma posunul o kus ďalej, už môžem priamo smerovať na vnútrozemie. Bol to taký párik mladší a pýtali sa ma, či viem zohnať zbranie, či je u nás v krajine veľa zbraní, či mám rád zbranie a takéto podobné otázky. Takže celkom zaujímavá konverzácia, neviem, k čomu im to bolo. Pravili, že majú radi lov a podobne, takže zaujímavé a pokračujeme ďalej. Možno máme ďalší stop. Ďalší stop. Som v cieli dnešného stopovania v Národnom parku Khao Sok na jazere Ratcha Prapa a idem to tu obzrieť. Ďalší stop. Ďalší stop, ale neviem kde. Idem v kamióne, mohol by ma doviesť bližšie k Bangkoku, veľký kus, pár 100 kilometrov, ak sme sa dobre pochopili, ak nie, tak si chytíme čo iné. Ale zaujímavosť je, že pánovi v tomto kamióne neukazuje rýchlosť na budíkoch, takže uvidíme, kam to pôjde. Ani nie, po 15 km už stojíme. Ideme tak rýchlosťou 40 km za hodinu, typujem, pretože nejdem mu na palubovke, mu neukazuje kilometre v hodine. Takže začínam sa obávať, že toto bude dlhá cesta. Toto je list kratomu a idem to vyskúšať. Pán to tu normálne žuje, takže idem vyskúšať, ako, čo to vlastne je. Takto to dáte dole zo stonky a vlastne žujete to. Máte potom strašne veľa slín v ústach a pomedzi to, jak to žujem, jak pán vedľa mňa, tak som už polku zožral, takže neviem, či to tak má byť alebo nie, ale uvidíme účinku. Idem si dať ďalší list, takže uvidíme, čo sa vlastne stane, keď si ich dám viacej. Tak, mali sme rýchlu večeru, nejakú rýžu a kurča a začínam už troška cítiť aj tie listy toho kratomu. Dal som si to druhýkrát, troška viac listkov, viacej som to prežul a začala sa mi dosť točiť hlava, ale je to furt v pohode, takže zaujímavá skúsenosť. Tak, mal som veľké šťastie, chytil som pána, ktorý ma odviezol cez 700 km, popri tom ani nevie, jak sa volám, koľko mám rokov, prečo robím to, čo robím, vlastne nič. Asi sme si povedali 2-3 vety a to bolo všetko, ale bol to aj tak skvelý pán a veľmi mi pomohol, užil som si tú cestu. A doviezol ma pred Bangkok. Do Bangkoku to mám asi 40 km, ale je asi 4:30 ráno alebo 4 hodiny, takže neviem, ako pôjde teraz to stopovanie po tme. Ale idem to vyskúšať a možno sa už teda dneska dostanem do Bangkoku. Už vyše hodiny stopujem a furt sa nikto
to nepristavil, takže zvážujem možnosti, ako sa dostanem do centra Bangkoku, pretože aj na nejakú hromadnú dopravu je to odtiaľ celkom ďaleko, taxík je drahý, takže uvidíme, ako to dopadne. Tak, už som skoro v Thajsku a idem vyskúšať miestny vlak, ide takto medzi trhy. A dúfam, že už sa tam čo najskôr dostanem, lebo celú noc som nespal, cestoval som už za chvíľku 24 hodín, takže som už celkom unavený a rád by som aj spal a ležal. Taká zaujímavosť tu je ešte, akože je skoro ráno, takže nie je veľa stánkov je rozložených, ale keď ten vlak ide vlastne okolo tých stánkov, tak sa musia spratať z kolají, aby po nich vlastne neprešiel. Už tu začínajú miestne trhy a začína to tu žiť. Takto vám tu ráno spievajú. Už mi prišiel vlak. Takto nejak to tu vyzerá. Vlastne nemôžete sa ani moc vystrkovať, lebo hneď by ste do niečoho narazili, je to dosť na tesno. Vlastne aj keď nemáte miesto, tak si vlastne vsadnete, lebo je tu dosť voľného miesta a za lístok na hodinovú jazdu týmto vlakom priamo do centra Bangkoku som zaplatil 27 centov, takže je to veľmi lacné a zároveň aj celkom pohodlné. Tak a z vlaku idem na Skytrain v Bangkoku, čo je vlastne nadzemný vlak. Takto to vyzerá vnútri v Skytrain. Musím ísť na ďalší Skytrain. Idem skrz jednu ulicu a je tu celá ulica je iba s obchodmi so zbraňami. V živote som nevidel tak veľa zbraní na jednom mieste. Neviem, či to môžem natáčať, čak... Napríklad... Asi to je jedno. Takže, ako ste mohli vidieť, tak všade sú tu zbrane. Vystúpil som z posledného vlaku a oficiálne môžem povedať, že som v Bangkoku. Tým pádom som splnil vlastne cieľ, dokázal som prestupovať a dostať sa po zemi z Jakarty do Bangkoku, takže tento trip vlastne skončil úspešne, ale nekončí. To ďalej, čo sa bude diať ďalej, sa dozviete neskôr, ale som veľmi šťastný, že som to nejak úspešne zvládol.